Slnko nesvieti, voda neláka, iba ak daždivá, ale je tu parádne. No a je veľmi dôležité, aby sme každý deň chodili na takéto dlhšie prechádzky. Aj keď prší, aj keď je chladnejšie, pretože takto je naše telo silnejšie a odolnejšie. No a dnes, keď som kráčala cez prechod, tak nejak som pocítila bolesť v bedrovom klbe, takže som si hovorila, fú, ok, je tu chlad. A vlastne uvedomila som si, že strašne som stiahnutá, že jak som vyšla von z toho tepla, tak som strašne bola stiahnutá a to telo hneď hodilo reakciu. Takže postupne som predýchávala to miesto a trošku som si trela rukami vlastne stehno a prešlo mi to. Teraz mi ani nie je zima a je to o tom, aby sme sa uvoľnili. Keď sa uvoľníme aj v živote, tak tá cesta bude lepšia, bude príjemnejšia. A takisto takto sa mi zlepšili aj oči. O 1 dioptriu už mám lepší zrak. Dokážem fungovať už konečne bez kontaktných šošoviek kompletne. Nie je to ešte úplne, že super, ale našla som si ten spôsob, ktorý mi funguje a vždycky v lete sa mi dejú tie posuny, lebo tam viem pracovať so slnkom. Takže takto. Takže vlastne je to taký paradox, že keď tie oči uvoľníme a zbavíme ich napätia a dáme im svetlo, tak oni sa nám začnú uzdravovať, pretože oko je sval. Takže keby ste chceli sa dozvedieť viac o tejto mojej ceste, tak mám toto v členskej zóne. Takže je to tam a budem tam pridávať vlastne tú moju cestu. Takže takto. No a keď sa ochladí, tak je to veľmi príjemné, pretože stromy strácajú listy a vlastne zbavujú sa tých suchých listov a aj ľudia sa zbavujú svojich záťaží. Takže čím viac to ide do väčšej zimy, tak tým je to viac o introspekcii. A keď sa naladíme na tie naše kroky a ideme dlho, proste kráčame, tak prosto vtedy môžeme pozorovať, že absolútne sa dostaneme k takému tichu. Vtedy je dobré neprehlučovať to mobilným telefónom, nikomu nevolať, nepozerať sa ani na TikTok, ani na takéto všelijaké, ani na sociálne siete, ani na Facebook, ani na, či vám niekto poslal správu cez Viber, WhatsApp, Signál. Proste neviem, čo všetko ľudia majú, na čom všetko ľudia fičia. Takže ja sa snažím naozaj proste byť sama napojená na seba v tichu a vtedy mi chodia tie najlepšie nápady, proste, ktoré potom viem dať iným a vtedy vlastne sa dostávam k tým najpodstatnejším informáciám. Takže nebojte sa byť sami so sebou a trénujte telo, to telo musí chodiť. If you don't use it, you lose it. Keď to nepoužívaš, tak to strátiš. Takže ľudia, keď sa prestanú hýbať, tak vlastne zomierajú, začne ich bolieť chrbát, začnú byť nepružní, neflexibilní. Oni si síce myslia, že si potrebujú oddychnúť, no ale opak je pravdou, že vlastne sa potrebujú rozhýbať. Takže je to tak. Takže pre mňa určite je toto veľmi podstatné. Samota mi dobíja baterky a pohyb je veľmi dôležitý. Dneska sa mi strašne nechcelo ísť. Strašne. A hneď keď som vyšla vonku, tak ešte viac ma boleli kosti a stal sa mi ten zásek bedrový.
Ale potom som to nejako predýchala, rozdýchala a keď vyjdeme vonku, tak vlastne to telo sa dostane do takého krču, lebo je to chlad, áno. Ale musíme sa tak čo najviac uvoľniť, spustiť ruky, zosnímať telo, kde máme proste tie ako keby tenzie, tie napätia a začať to tak vytriasávať, uvoľňovať to chôdzou, dýchať, zároveň si všímať krásy lesa, okolie, prírodu, stromy, farby a listy vlastne, ktoré sú strašne rozmanité. A je to o tom, že aj vesmír je rozmanitý, aj ľudia sú rozmanití, každý má iné nastavenia. Takže vlastne tá príroda nám ukazuje, že všetko je vlastne dobre tak, ako je, aj keď nemusia byť stromy rovnaké, ani listy nemusia byť rovnako farebné. Takže takto. Takže vás pozdravujem. Dneska takýto malý pozdrav pre vás. No a nezabudnite sa hýbať a uvoľňovať telo. Bye bye.